Tak a vraciame sa do kuchyne, pred nami je druhý recept, ale vraciame sa ešte aj k tomu prvému, pretože guľôčky sú v rúre, tak Zuzka ich teraz vyberie, aby nám nezhoreli, akurát je ten ideálny čas. Presne tak. Dobre. A dnes pripomínam, ak ste nás nesledovali od začiatku, že dnes varíme s kuskusom. Áno, takže guličky máme pripravené, ja ich ešte naservírujem. A teda varíme, keďže je tu Zuzka Lišková, tak varíme zdravo. Toto je ten dip, čo si robila, teda kyslú smotanu. A dala si tam asi aj nejaký cesnak alebo niečo také? Bielý jogurt som dala, dala som tam pretlačený cesnak a bylinky. Áno. A trošku soli, tak jogurt na slano. A napríklad takto si môžeme pekne naservírovať. Dáme na vidličku a môžeme si namačať tam tie guľôčky do toho dipu. Tak. A môžeme ísť na ďalší recept. Dobre. Ďalší recept máme kuskus šalát. Opäť sme si kuskus len zaliali horúcou vodou. Ja si z neho hneď aj preložím. Ešte, Zuzi, možno niekoho by zaujímalo, že keď teda zalievaš ako rýžu, napríklad na 2 prsty, alebo 2,5 krát. 2,5 krát. A neviem, si to hovorila? Hovorila si to? Asi nie. No, takže dobre, že sme to povedali, že 2,5 krát, aby vedeli, že koľko. A keď náhodou dajú menej, tak to je vidieť, že dá sa to. Áno, že tam chýba a musím trošku. povedať, že mne sa párkrát stalo, možno raz, že som doliala a veľmi jednoducho sa to proste pokračoval ten proces toho bobtnania vlastne toho kuskusu a nič také hrozné sa nestalo. Lepšie je, keď je trošku tvrdší, ako keď sa rozvarí. Presne tak, presne tak. Nemáme veľmi čo pokaziť a naozaj aj pre kuchárov, ktorí nie sú kuchári, že teda nezvyknú váriť, si to veľmi jednoducho zalejú a majú to vlastne Vieš čo, ja mám kuskus stále, pretože keď aj niečo zostane na šťave, tak predsa len rýža sa dlhšie robí a čokoľvek iné sa dlhšie robí a toto sa zaleje a je hotovo. Chvíľočku sa počká, je to hotové. Mne veľmi chutí aj napríklad len na hrybíkoch, teraz je hrybová sezóna prichádza, takže ho len trošku na cibulke hrybiky a hodiť do toho ten kuskus a je to naozaj výborná príloha k hocičomu. Zuzi, ty si tu raz bola s takým receptom, ktorý odvtedy ja robím a to bolo z kari, kura z kari, také kuracie prsia na kari a v kuskuse a bolo to fantastické. Áno, ja si to pamätám. Takže... A odvtedy to robím, lebo je to výborné aj s kari korením. Tak sa veľmi teším, že tie recepty ostávajú a že sa používajú. Určite. Ja do tohto kuskusu pridávam aj varenú červenú šošovicu. Vieme to urobiť aj na teplo, na studeno, naozaj tých variant je množstvo, ale tentokrát to teda bude studený šalát. Máme uhorku, akú zeleninu máme doma, môžeme použiť, dala som tam už reďkovku. Ku kuskusu sa veľmi dobre hodí červená cibulka. Áno. Ale samozrejme, pokiaľ sme v práci, nechceme použiť cibulu, nemusíme, ale keď jej dáme trošku, tak asi aj si to môžeme dovoliť. Rukola. A ešte pridám jednu, možno trošku netradičnú surovinu do takéhoto šalátu a to je nasekaný ananás, ktorý naozaj dá výbornú chuť práve takémuto šalátu, lebo tak sladko-kyslá kombinácia je veľmi zaujímavá vlastne v šaláte, takže kľudne mango je veľmi dobré, jablčko však sa hodí do šalátu a rovnako aj ananás môžeme použiť. Takže si to zamiešame a použijeme trošku olivového oleja. Ja som tam už dala trošku soli, nemusíme veľa, a citrón. Takže si pripravíme. Tak je to ideálne krabičkové jedlo, toto. Ideálne krabičkové jedlo do práce. Áno. Opäť pripomínam, že kuskusy vieme urobiť aj na čerstvo v práci, že ho zalejeme, aby sme ho mali teplý. Ak by sme si podali, ale ja by som radšej teplé. No ale teraz nám chýba bielkovina. A teraz nám chýba ešte nejaká bielkovina, aj keď už tam nejaká je, teda vo forme tej šošovice, ale samozrejme my chceme takú kvalitnú bielkovinu. A to môže byť výborný syr, či to bude syr, ja neviem, feta, alebo kozy, alebo takéto halloumi. Áno. Halloumi má jednu veľkú výhodu za mňa vo varení a to je, že drží tvár a štruktúru. A že sa neroztečie. A tým pádom si ho vieme takto pekne opiec do zlata z každej strany a položiť na ten šalát. Krásne to vyzerá, výborne to chutí. Myslím, že halloumi všetci poznáme a vieme, že je to výborný syr. Má vysoké množstvo bielkovín, približne okolo 25 gramov na 100 gramov, takže ak si to jedlo takto skombinujeme, tak príjmeme naozaj tú dávku, ktorú potrebujeme. A poraďme ešte niekomu, kto nechce živočíšne bielkoviny, ale rastlinné bielkoviny. Keď chce rastlinné bielkoviny, môže si takto ogrilovať napríklad tempeh alebo tofu. Perfektné lahôdkové tofu, úplne ideálne. Áno, výborne. Alebo udené tofu, prípadne zase pre milovníkov mäska to môže byť aj
kuracie mäsko, kačacie prsia, proste čokoľvek, hovädzie rezance, hoci čo môže. A je to potom také kompletné jedlo. A je to potom už naozaj kompletné jedlo aj pre mužskú populáciu. Áno. Takže ešte bylinky, tie som tam myslím, že ešte nedala. Za mňa bylinky patria všade, do každého receptu sa snažím ich nejak zakomponovať. Naša klasická petržlenová vňať je naozaj výborná, môže byť aj kôpor, môže byť pažitka, proste čo máme, to dáme. Takže šalát je hotový, ešte ho budeme len servírovať a ešte teda to halloumi a budeme to mať pripravené. A opekáme to halloumi tak, aby teda bolo trošku také pripečené. Áno, aby bolo také do zlata z každej strany. A nemohli by sme to halloumi robiť len tak na sucho napríklad? Na čo sucho, to spraví, že ho dáš iba na môžeme. suchú teflónovú panvicu? Kľudne môžeme. Neroztečie sa? Neroztečie sa, ono sa neroztečie. Takže kľudne môžeme, ja som tam iba naozaj dala trošinku oleja, vyzerá to, ako by ho tam bolo veľa, ale nebolo, naozaj som tam dala len trošku. Ale môžeme kľudne, alebo na takej tej páskovanej grilovacej pambici, kde urobíme také pásiky. Prípadne na grille sa veľmi dobre pripravuje. Vieme, že na grilovačkách sa to často používa práve kvôli tomu, že sa neroztečie, že nám ostane A je to taký syr, ktorý má menej tuku tým, že sa neroztečie ako ostatné, alebo je pripravovaný inou metódou? Je pripravený inou metódou, ale prirodzene má menej tuku. Približne ho môžeme vyrovnať mozzarelle alebo cottage syru. Takže áno, patrí medzi syry s menším percentom tuku, ako napríklad syr Ajdam alebo syry, tieto tvrdé syry. Zuzi, koľko? Ešte to trošku pýta, aby to malo aj tú farbu, ešte to takže necháme ťa. Ja si to tu dorobím, aby sme to mali také pekné. Ja viem, že ty máš školáka, ale neviem, či máš domáce zvieratko. Domáce zvieratko už nemáme. A mali sme psíka. Áno. A my sme mali vždycky psíka, ale teda 2 roky už nemáme psíka. No, my to tu máme také podelené. Ja mám psíka, môj psík má 15,5 roka. No, my to mali 14. Úžasné, ja sa z toho veľmi teším.